Pozoruhodný je vplyv Štefana Marka Daxnera na slovenskú sociálnu filozofiu a filozofiu práva. Daxner, podobne ako jeho pravá organizačná ruka Janko Francisci, bol pod vplyvom Ľudovíta Štúra, ktorý v tom čase prednášal na Bratislavskom líceu, predovšetkým nemeckú klasickú filozofiu s dôrazom na filozofov Hegla a Herdera. Filozofia Štúrovcov bol ovplyvnená teda jednak nemeckou klasickou filozofiou, ale aj kresťanským mysticizmom, mesianizmom a napokon francúzskou filozofiou. Poslednú menovanú implementoval do slovenského prostredia práve Štefan Marko Daxner, ktorý spolu s Franciscím inicioval dva základné politické dokumenty slovenského 19. storočia. Žiadosti slovenského národa a Memorandum národa slovenského. Kým Ľudovít Štúr kládol dôraz na otázky filozofie dejín, Daxner stál pri tvorbe filozoficko-právnych a sociálno-filozofických argumentov pre slovenské 19. storočie. Aj keď autorstvo žiadosti je oficiálne anonymné, prípadne pripisované Hodžovi, nakoľko bolo spísané na jeho fare, Daxnerov vplyv, predovšetkým antifeudálny, je tu jasne čitateľný. Napriek tomu, že Daxner pochádzal zo šlachtického rodu, významne sa zasadil za presadzovanie občianskych a sociálnych práv a stal pri dokumentoch, ktoré predstavovali istým spôsobom aj boj proti feudalizmu. Napokon žiadosti slovenského národa požadujú demokratizáciu, účasť ľudu v zastupiteľských orgánoch, zrušenie poddanstva, používanie národného jazyka a taktiež vznik národných a kultúrnych inštitúcií, čo boli myšlienky mimoriadne pokrokové. Myšlienku filozofa Žána Žaka Rousseaua, ktorá sa prejavila aj vo francúzskej revolúcie, teda myšlienku rovnosti, implementoval do vtedajších uhorských pomerov do kontextu rovnoprávnosti medzi národmi Uhorska, čo sa prejavilo aj v spomínaných dokumentoch. Daxner konkrétne píše: Idea národnosti časov našich len potom mohla sa v národoch kresťanských zrodiť, keď veľká revolúcia francúzska, privilégia a kasty z pestného práva stredoveku pochádzajúce zrútila. A na ich rozvalinách vyslovením zásady rovnosti a slobody práva človeka ako uznanej osoby v štáte ustálila. Štefan Marko Daxner. V kontexte postupnej reformy Uhorska požadoval obnovenie sociálneho kontraktu medzi národmi. Bližšie píše profesor Dalimír Hajko, autor knihy Slovenské provokácie. Sociálny kontrakt má podľa Daxnera garantovať rovnosť ľudí pred zákonom, politickú rovnoprávnosť, občiansku slobodu, má byť presiaknutý duchom politickej rovnosti a má z neho vyplývať zásada rovnoprávnosti všetkých národov. V podstate znamená reálne uznanie a kodifikovanie večných prirodzených práv človeka, jednotlivca, národa. A to v premenlivom, pozitívnom práve. Koniec citácie. Daxner teda v egalitárnom duchu požaduje naplnenie prirodzených práv ako právo na život, seba určenie, zem, reč, vzdelávanie materinskej reči a právo na autonómiu. Daxner bol však nielen utopický vizionár, ktorého myšlienka autonómie sa napokon naplnila vznikom samostatnej Slovenskej republiky, alebo aj je veľmi dobrý politický pragmatik, nakoľko predovšetkým v memorande deklaroval realistické požiadavky v rámci vtedajšieho uhorského systému. Záverom možno dodať, že aj ústava Slovenskej republiky vychádza z kontraktuálnej prirodzenoprávnej teórie a práve ideu kontraktualizmu, ktorú nachádzame už v minulých filozofoch, ako boli Hobbes, Locke, Rousseau, Morelli a Mably, práve Daxner transformoval do slovenského prostredia. V podstate ideu kontraktualizmu pre slovenské prostredie Daxner istým spôsobom vynašiel. A v tom je jeho zásadný prínos.